Ahojte, dneska sa pozrieme na to najlepšie, najzaujímavejšie, čo podľa mňa ponúka značka Spyderco a samozrejme, čo sa mi podarilo nahromadiť. Začnem rovno z kraja a začnem rovno tým najlepším. Jedná sa o nôž Spyderco Luntanto. Luntanto Spyderco vyrába v tomto pevnom, alebo vyrábalo v tomto pevnom prevedení, vyrába ho aj v zatváracom prevedení. Toto pevné prevedenie je podľa mňa o dosť lepšie, pretože je, dá sa povedať, jedna k jednej s custom designom Boba Luma. O Bobovi Lumovi si povieme asi pár slov, pretože si myslím, že je to dosť zaujímavý nožiar a stojí za to spoznať trošku jeho históriu. Bob Lum sa narodil v roku 1943 v Amerike, v Oregone, ako tretia generácia čínskych prisťahovalcov. Vyštudoval fotografiu, 30 rokov sa živil fotením a predávaním fototechniky a keďže bol vášnivý rybár a polovník, lovec, tak mal veľmi blízko k nožom a neskôr v roku 1976 začal profesionálne a akoby na full time vyrábať nože. V roku 1979 potom vstúpil do spolku nožiarov amerických, kam pôsobil, teda kde pôsobil až do svojej smrti, ktorá bola v roku 2007, kedy nás opustil a vstúpil do nožiarského neba. Tie roky nehovorím len tak pre nič za nič, ale práve preto, aby sme si trošku uviedli kontext. Nožiar Bob Lum bol vôbec prvý, kto začal vyrábať takéto tanto. Ono samozrejme, toto tanto vychádza z japonských mečov, nožov a dneska je už pomerne bežné. Neskôr sa stal veľkým popularizátorom tohto tanta značka Cold Steel. Tu je dobré si uviesť ten kontext, že Cold Steel začal vyrábať svoje prvé tanto v roku 1981. A teda Bob Lum, keďže začal tieto tanta vyrábať už v roku 1976, v podstate Cold Steel o 5 rokov predbehol a dalo by sa asi povedať, že ich aj inšpiroval práve pri výrobe toho populárneho American tanta v tej rade Magnum a Master Tanto, ktoré majú dodnes a ktoré sú úžasné. Tie nože sme si tu myslím ukazovali tiež a myslím si, že si ich ešte ukážeme. To je práve taká najväčšia zásluha práve Boba Luma, že nám stvoril to tanto. Vďaka tomu, že sa venoval tantu, získal aj niekoľko ocenení, teda nielen vďaka tomu tantu, ale vďaka tantu získal napríklad ocenenie, že najlepší taktický nôž, taktiež vyhral veľa ocenení za najlepší lovecký nôž a podobne. Tento model Spyderco produkovalo v roku 2003-2004. Jedná sa o pôvodný model Luntanta. Je to ľahko rozpoznateľné vďaka tomu, že ako jeden z mála nožov od Spyderca nemá žiadnu dieru v čepeli. A na tejto prednej strane má logo Boba Luma. Spyderco Luntanto pevné vyrábalo ešte v rokoch 2013 a 2014 ako sprintrany, kedy boli vyrábané s zelenou mikartou alebo maroon, takoutou dočervená ladenou mikartou. Mne sa samozrejme páči najviac tento model bez tej diery v čepeli a s logom Boba Luma na prednej strane, pretože pôsobí najviac ako práve ten jeho custom, podľa ktorého je vyrobený. Ten jeho custom bol o niečo väčší, ale inak je to jedna k jednej k tomu nožu. Použitá oceľ AUS 8, tie novšie prevedenia majú už použitú oceľ VG 10. Pre mňa je to skôr zberateľský kúsok, takže nejako až tak ma tá oceľ moc nezaujíma. Taká zaujímavosť je full tank, ktorý je zbrúsený pre redukciu hmotnosti. Je to také zaujímavé riešenie, pretože väčšinou poznáme od nožiarov riešenie, že sa navŕta veľa dier do rúčky, aby sa odľahčila jej hmotnosť. V tomto prípade išli na to tou zložitejšou cestou, pretože asi nebolo úplne jednoduché zachovať centráciu toho odoberania materiálu. Je to moc krásne riešenie. Ergonomia je podľa mňa veľmi dobrá. Tu vidno aj také jemné vibratie. Ručka je nitovaná a pôsobí veľmi pekne. Ja mám Boba Luma naozaj veľmi rád, pretože môj prvý kvalitný nôž, ktorý som si kedy kúpil za peniaze z brigády, bolo Spyderco Chinese.
práve v dizajne Boba Luma. Ten už som bohužiaľ predal a dúfam, že si ho niekedy znovu kúpim, aby som mal práve takú spomienku na svoje nožové začiatky. V každom prípade toto je viac než adekvátna náhrada do zbierky za nôž v dizajne Boba Luma. K nožu sa dodáva takéto kožené puzdierko. Pre mňa je to viacej zberateľský nôž ako nôž na nosenie, takže nejakým úplne praktickým veciam sa asi vyjadrovať nebudem, ale myslím si, že je to stále veľmi dobrý nôž, veľmi dobrou ergonómiou, veľmi dobre nositeľný. Nie je to žiadny obrovský harapák, je to nôž vo veľkosti zatvárakov, ako si postupne predstavíme, takže si myslím, že aj celkom dosť dobre vybalansovaný. Toľko k Bobovi Lumovi. Ďalší kúsok, na ktorý sa pozrieme, je Spyderco Mamba a tu ja zvyknem označovať za takú kráľovnu mojej nožozbierky. Spyderco Mamba sa mi vždycky páčilo. Je to dizajn Walter Brand Joe Pirella. Nože od Waltera Branda sú super nádherné a vždycky sa mi veľmi páčili. Prvý nôž v dizajne Waltera Branda, ktorý som mal, bol vyskakovací nôž od značky Protech. Priznám sa, že u mňa tie vystrelovacie a vyskakovacie nože úplne tak by neobstáli. Až tak mi nesedia, mám radšej buď zatváracie nože, alebo motýliky, alebo proste iné spôsoby otvárania preferujem, než automat, ktorý je na pružine. A preto ma veľmi potešilo, keď sa mi podarilo získať práve túto mambu do zbierky, pretože je super úžasná, super nádherná. Je to taký agresívny dizajn, s týmto mimoriadne veľkým vibratím na ukazovák, ručkou, parádne obrobený 3D carbon fiber. Titánové linere, ktoré sú naozaj veľmi masívne, čo je veľmi pekný detailík, je použitie tohto schovaného lanyard holu. Toto je zrejme G10, keď sa na to teraz pozerám. Toto asi carbon nebude na Space 3, ale to vôbec nevadí. Taktiež ako jedno z mála spideriek na guličkových ložiskách. Takže ten chod je naozaj parádny. Trošku si s ním podsvakáme. Výbrus je super dutý, ktorý vychádza z odkazu Waltera Branda. Také drobné mínus, alebo ľudia, čo tomuto nožu zazlievajú, že nie je vybrúsený až do konca, táto časť je tupá, takže sa dá teoreticky použiť ako choil. V každom prípade tá nevybrúsená časť je daná práve týmto oblúkom, ktorý tu je, a ktorý dotvára imidž toho noža a celkovo toho vybrusu Waltera Branda, takže mňa to nejako moc nevzrušuje, nevadí mi to, nepríde mi to ako nič zásadné, čo by malo znižovať hodnotu alebo kvality toho noža. Veľmi zaujímavý je ten uchop a ergonómia, ktorá je veľmi dobrá a pripomína mi taký nejaký joystick zo stíhačky alebo joystick z nejakých videohier, ako si pamätáme z 90. rokov. Je to naozaj pekný, veľký nôž. Ďalší kúsok, ktorý tu máme, je v dizajne Bača Valotona. Jedná sa o model Subhilt. Nože typu Subhilt sú známe tým, že majú také veľké vybratie na ukazovák. Pôvodne slúžili na dorážanie zvery. Toto je jeho zatváracia interpretácia. Tento nôž je tiež zaujímavý z niekoľkých hľadisk. Začnem asi tým najväčším a to je použitie kolíčka a zároveň spider diery. Ten kolíček si myslím, že nemá úplne mať tú funkciu otvárania, aj keď sa použiť samozrejme dá. Ten kolíček plní hlavne funkciu stop pinu, aby definoval zavretú polohu čepely. Je to použité práve z toho dôvodu, že Bač Valoton, ktorý má na tejto strane svoje logo, začal ako prvý používať toto riešenie na zatváracích nožoch.
Mnoho ľudí si myslí, že bol prvým Strider alebo nejaké iné podobné značky. Viem, že toto riešenie používalo v minulosti aj Microtech, ktorý z hodou okolností mal tiež spoluprácu s Bačom Valotonom. Ale je to Bač Valoton, ktorý začal používať toto riešenie ako prvý. Ďalšia zaujímavosť toho noža je kombinovaný výbrus, ktorý je tiež veľmi, veľmi pekný. Je tu tiež taký duťák so spevnenou špičkou a latanto, aj keď tam nie je žiadny ostrý prechod. Je to veľmi pekný nôž. Ďalšou takou zaujímavosťou je podľa mňa inlay, ktorá sa nachádza v bolstri, čo tiež nie je úplne bežné riešenie. Pri tomto pohľadne pekne vidno vlastne linere, na ktorom je bolster a na ktorom je liner. Zase to nie je iba taký samoučelné riešenie, ale je to z toho dôvodu, že Bač Valoton tieto nože prerába do automatickej verzie. Alebo teda on to nie je len automat, je to aj manuál, aj automat, je to dual action. A funguje to tak, že sa potiahne, zatlačí táto inlay do vonkajšej strany a vtedy vystrelí čepel. Je to práve dané tou konštrukciou, ktorá mu umožňuje toto riešenie. Zároveň, to je iba môj dohad, že práve kvôli týmto prerábkam do automatov má ten nôž naozaj veľmi jemne poladený detent a jeho otvorenie ide naozaj mimoriadne ľahko. Nie je to nič zásadné, ja ten nôž mám zase opäť prevažne do zbierky, takže ten chod, ktorý je taký naozaj úplne lahunký, bez odporu, mi až tak moc nevadí. Zaujímavosťou tohto noža je, že si zahral aj v televízii, konkrétne v seriáli Gotham. Kto má rád Batmanových záporákov, odporúčam sa na to pozrieť. Mám pocit, že niekde v prvej sérii sa tam mihne u jedného zabijáka. Ďalší zaujímavý kúsok, ktorý tu máme, je dizajn Peter Carey, model Magnitude. Peter Carey má niekoľko zaujímavých spolupráci so Spider-com, konkrétne model Magnitude 1.2 a Farfly a samozrejme potom, a teraz som sa asi pomýlil, toto je model Magnitude a má model Rubicon 1 a 2 a potom model Farfly, ospravedlňujem sa, som trošku zamrzol. V každom prípade mňa najviac oslovil práve tento model Magnitude, pretože je najväčší. Mám viacej podobnosti s tou Mambou, ktorá je naozaj úžasná a patrí k tomu najlepšiemu, čo Spyderco ponúka, ako je napríklad 3D Carbon na ručkách. Ten nôž je taký príjemne buclatý a ten úchop je naozaj fantastický. Do vrecka je už možno o trošku hrubší, ale nie je to nič hrozné. V každom prípade ten úchop je naozaj úžasný a tá ergonómia je parádna. Okrem karbonu má taktiež masívne titánové linere. A zaujímavosťou sú práve doplnky z hnedej G10, konkrétne Spacer, ktorý je takto zaujímavo tvarovaný. Skúsme si to trošku priblížiť. Nech nám to drží fokus. Tu je to aj tak zaujímavo, ako keby zaostrené. A detail pivot šroubu. Z jednej, z druhej strany. Taktiež je ten nož doplnený o custom clip a la Peter Carey. Ten klip je možno taký neúplne celkom praktický, pretože po jeho nasadení zostane človeku trčať pomerne veľa z toho noža z vrecka, ale zase si myslím, že to nie je nič zásadné a ten nôž mám taktiež prevažne zberateľský. Veľmi pekný je výbrus na čepeli, ten je mimoriadne pekný. Veľmi sa mi páči to, že to ostrie má brúško, ale výbrus je úplne rovný. Taktiež doplnený ešte o takéto falošné ostrie. Môžeme si to poukazovať z viacerých uhlov, ako nám to svetlo dovolí. V
Ten výbrus je naozaj parádny. Je to dutý výbrus, viem, že veľa ľudí, alebo viacerí ľudia v recenziách vyčítali, že ten nôž je pomerne tučný, alebo má pomerne hrubé ostrie nad fazetou, takže to není žiadny extra slicer, čo je, si myslím, tak trošku dané práve tým, že tu je vlastne tá linka úplne ostrá, tu je brucho, tak úplne dokonale do žiletky vybrusiť to zrejme nešlo. Z môjho pohľadu nič zásadné sa nedieje na tom noži. Ďalší kúsok, ktorý si predstavíme, je design Brian Tye. Brian Tye je známy svojimi všelijakými funky v úvodzovkách LSD dizajnmi. A toto je jeden z nich. Tento nôž v custom prevedení od Briana Tye je vlastne bez tej Spidey hole, zhruba takto, a v týchto miestach má kolíček, takže pôsobí trošku menej divoko. Tento nôž vďaka práve tej Spidey hole pôsobí takým naozaj zvláštnym dojmom, ale to je práve to, čo máme radi. Sú takéto všelijaké funky dizajny. Opäť ten výbrus je fantasticky krásny. Je to takéto tantičko s takýmto jemným lomom a zároveň veľmi zaujímavé falošné ostrie, ktoré je iba z jednej strany. A druhej nájdeme potom podpis Briana Tye. Zaujímavosťou tohto noža je aj použitá oceľ, ktorá je S92. Tri nože predtým, ktoré sme si ukazovali, mali S32. A toto je vlastne jediný taký, ktorý má naozaj aj zaujímavú oceľ. Ručky, ktoré majú veľmi zaujímavý vzor v titáne. Nie som si istý, či to až tak vynikne. Odporúčam možno pozrieť na môj Instagram, kde sú fotky aj adonizovaného Briana Tye, ktorý má kamarát Frogstar. Pozdravujem. A v prípade akoby multifarebnej anodizácie ešte viacej vynikne taký ten vzor na tej ručke. Je to ďalší impozantný kúsok od Spiderka. Tento oproti jeho predchodcom pôsobí naozaj veľmi plocho v rukách, pretože ten titán je pomerne tenký a pokiaľ si porovnáme nejaké hrúbky, tak zistíme, že je naozaj jeden z najtenších nožov, ktoré tu mám. No a posledný super zaujímavý kúsok, na ktorý sa pozrieme, je Spiderko Sabofly, dizajn Laci Sabo. Laci Sabo je veterán americkej armády, ktorý navrhuje svoje nože, ktoré majú väčšinou dosť agresívny tvar. So Spiderkom má tiež niekoľko spoluprácií, konkrétne sa jedná o Sabofolder, čo je jeden z najväčších zatváracích nožov, ktoré kedy robilo Spiderko. Myslím si, že hneď po modeli Tatanka je to druhý najväčší nôž zatvárací a taktiež tam má spolupráce s dvomi Tomahawkami, ktoré sú tiež dosť zásadne takticky ladené. Komu sa páči jeho dizajn, odporúčam sa na to mrknúť. Je to jeden z takých podľa mňa najzaujímavejších produkčne vyrábaných motýlikov, ktorí nie sú proste úplne štandardne, ktorý nemá úplne štandardne rovnú čepel, ale má proste takéto zaujímavejšie riešenie toho dizajnu. Spiderko motýliky majú vždycky na konciach rúčok takéto otvory, ďakaním sa dá takto pekne s ním hrať. Spiderko vlastne vyrobilo iba niekoľko motýlikov a toto je podľa mňa to najlepšie, čo ponúka produkcia Spiderka v rámci motýlikov. Ručky sú oceľové, nie titánové, čo v princípe vôbec ničomu nevadí. Zaujímavosťou je druhotinný klip, ktorý ja mám veľmi rád. Rád by som ho videl na viacej nožoch od Spiderka. Ako zaujímavosťou je pomerne veľká nevyváženosť toho noža. On sa s ním celkom dobre manipuluje, pokiaľ ho držíte len za safe handle,
Safe handle je tá ručka, ktorou sa neporežete, ktorá je oproti tupej strane čepele. A pretože bite handle, to je zase tá druhá ručka, ktorú keď držíte, tak sa veľmi pravdepodobne porežete, obsahuje pomerne veľký a masívny ocelový spacer, ktorý dramaticky zvyšuje hmotnosť tejto ručky. Takže to flipovanie ide potom pomerne ľahko. Hlavne čo sa týka nejakého základného otvorenia a zatvorenia toho noža. Tá bite handle, teda safe handle, potom obsahuje len takýto ľahučký backspacer. Hej, takže keď si ho rozťahneme, tak tu toto vidno, že tá bezpečná rukoveď, to je táto, obsahuje len ten malinký spacer a proti tomu tá bite handle obsahuje naozaj masívny ocelový backspacer. Zaujímavosťou je aj klip, ktorý je pružinový, teda klip, poistka, pardon, ktorá je pružinová. Na jej uvoľnenie treba stlačiť rukoveď k sebe a tou zaujímavosťou je tiež to, že v otvorenom stave sa nedá zaistiť. Ono to nevadí, pretože pokiaľ ten nož držíte v rukách, tak tou silou rúk si myslím, že nie je problém pri nejakom normálnom použití, že by sa vám ten nož mal zavrieť. Pokiaľ by sa vám mal zavrieť, že by, neviem, ten materiál, ktorý režete, by prekonal tak veľkú silu, že by sa vám mal ten nôž zavrieť, tak si myslím, že skôr, ďaleko skôr, než by k tomu došlo, by vám povolila ruka. Pretože to tak asi bude. Použitá ocel 154CM robil sa aj v prevedení z VG10, taktiež sa vyrábal aj v Japonsku. Tam je presne tá legenda za tým, že americké zákony neumožňujú dovážať motýliky zo zahraničia. A vtedy dostalo Spyderco nejakú veľkú pokutu a vtedy vlastne viac menej skončilo s produkciou motýlikov. Aj keď v roku 2021 vyrobili nejakú sériu limitovaného motýliku Smallfly, čo je zase takáto malé prevedenie motýlika od Spyderca. Toľko asi na dnes k takýmto zberateľsky najzaujímavejším, dizajnovo najkrajším modelom od Spyderca. Dúfam, že bude mať ešte dostatok času a spravíme si video zase s nejakými inými lacnejšími nožmi od Spyderca, ktoré sú podľa mňa zase super na nosenie a používanie. Ahojte!